Takže čaute ľudia, vítajte pri novom hernom videjku. Troška novinka na tomto kanáli. Dneska, ako môžete vidieť, krvavá atmosféra. Budem hrať hru Dead by Daylight. Ak kto túto hru nepozná, tak nevadí, skratke vysvetlím. Ide o to, že tam je jeden vrah a 4 survivory, ktorí utekajú pred tým vrahom. Každý ten vrah má nejakú svoju schopnosť, ktorú vie využívať počas tej hry, a tak aj zabiť tých utekajúcich. A vlastne je tam 8 generátorov na tej mape a survivory musia opraviť 5 a potom až môžu otvoriť bránu, cez ktorú môžu utiecť. Ako môžete vidieť, je tu tých killerov viacej, aj tu sú nejakí, čo iné mám. A pokiaľ by táto hra niekoho bavila a chceli by to hrávať a hrávať hlavne killerov, ktorých som hrávala aj ja, tak v týchto videách vám ukážem niečo o tých killeroch. Budem vlastne v hre vysvetľovať, čo robím a prečo to robím, aj čo robia tí killery. Takže ako prvého tu máme Trappera. Tu vidíte, že každý killer aj survivor má svoje perky, s ktorými je vlastne silnejší, alebo ak to povedať, že vie ich využiť. A potom tu sú takéto addony. No power je to, že on vie položiť proste trapku na zem. Keď sa do tej trapky survivor chytí, tak neostane zaseknutý. Každopádne má šancu sa s nej dostať sám, alebo vás niekto iný oslobodí, nejaký iný survivor. Mám tu tieto addony. Každých 30 sekúnd sa mi nejaká random trapka znova otvorí. To je ďalšia vec. Keď je tá trapka položená, survivor ju nájde a tak opatrne do nejakého strčí prst, tak cvakne, bez toho, aby ho chytilo. Takže každých 30 sekúnd sa mi náhodná trapka znova otvorí a potom tu máme, že začína +1, že proste má o jednu trapku navyše pri sebe. Normálne ich má 2. Tak tu mám perky, rýchlo vám poviem. Bamboozle je, že rýchlejšie prelezám cez okná a potom to okno nevedia použiť. Pop goes the weasel, že keď kopnem do toho generátora, čo môžem robiť, tak o 20% sa zníži ten progres toho generátora. Toto vlastne na 3 generátory na 120 sekúnd nebudú vedieť opravovať. Save the best for last. To je, že rýchlejšie môžem šútiť. Takže tak. No a tu vlastne vidíme, že tie offeringy použili aj survivory. No tak chytil som náhodnú mapu, nevadí, toto je troška náročnejšie. To je na začiatku hry, sa snažíte, preto používam ten perk, že zastavím tie 3 generátory, čo sú najďalej odo mňa, aby to opravovali, aby som mal čas si tie trapky nejak poplejsovať. Na tejto mape je to dosť naprd, lebo to nemá nikde schovať. Ja sa skôr snažím používať tie trapky na miesta, nie aby to proste nevideli. Tuto moc není možné, no tak každý ten survivor vlastne môže dostať 2 hity, potom ide na zem. No. To bolo rýchle. Tamto som moc nebránil. Nice. Teraz vidíte, že sa vlastne chytil do mojej trapky. Tam sa mi vyviglil. Keď ho hľadám v určitom čase na hook, tak sa mi vie vyvigliť. Toto je na hlavná mapa pre tých survivorov, je to taká. Nemajú to nejaké loopy, s ktorými sa vedia hrať.
No ako môžete vidieť, tak mám tam stack na tom jednom perku. Save the best for last. Mal som tam už 2. Ale tu vidíte, ten jeden survivor má okolo svojej hlavy také keby háky. No! God, please, A no! teraz čo urobíš? And you fail. Naspäť. A tie háky znamená, že to je moja obsesia a tú obsesiu keď hýknem, tak mi to zničí vás takými... Akože tie perky ja používam dlhú dobu a samozrejme sú tam aj lepšie, ktoré viete používať na toho killera. Tento survivor vie utekať. Bohužiaľ. Ale... Ako môžete vidieť, keď ste v chase dosť dlho, tak vám pribúda rýchlosť. No, toto to niečo sa stalo. To prdel. A tomto sa nebudem baviť. No, som moc rýchly na ňo. Dobre, konečne. A to som niekoho videl. Nazdar. Opraviť sa. No. Je tu, samozrejme. Nazdar. Jedu. Ja to zoberiem. Aj ty pizda. Tak. A je to hotovo. Hotovo. Rád by som vám ukázal aspoň nejakú zaujímavejšiu mapu. Toto je tiež taká o ničom mapa, ale nevadí, kde moc tie trapky nebudem vedieť používať. A snažíte sa ich dávať tak. Ja sa nesnažím sa ich dávať k paletám, ale to je tiež možnosť. Skôr tak, že kde ich viete nahnať, aby do tej proste padli. Ideme ich troška narušiť. Stop it. Robíte generátor. A tu je tiež taká jedna paletka, ktorá... Tá dve dokonca, ktorá by bola dobrá. Tu keď sa nedostane, tak toto sa nedostane proste preč. Dobrá, šikovná. A tak táto nevie utekať. No, to je šikovná trapka. Ty si to delal tú paletu? Vida. To sa nastavila sa. Tak. A teraz vlastne viem využiť to, že je v trapke a viem pick-upnúť a tým nemusím trafiť a nestratím staky. Ten perk, no, som nestihol. Nevadí. To pub goes to víc, zase opět, ty kam bežíš? Tu by nemusela byť vidno, no táto je dobrá. Nahodím si stack. Tu keď sa nedostane, tak toto sa nedostane proste preč. Are you sure about that? Poď tam, poď. Čo? On mi obišiel? Máš si čakal, more.
To by bolo k dnešnému videu všetko. Verím, že sa vám to páčilo. V dnešnom videu ste mohli vidieť, ako funguje Trapper. Je to killer, ktorý vyšiel s tou hrou. Je to killer, ktorý vie byť dobrý na niektorých mapách. Taký, kde je veľa trávy, veľa okien a kde nie sú tie trapky až tak vidno. Tieto dve mapy, čo som chytil, tak boli obidve dosť napred, ale videli ste, že aj tak sa do tých trapík chytali. Keď ich dobre plesnete, tak to survivor si to aj nevšimne. Keď uteká, nemá možno ani šancu niečo nespraviť. Ja sa snažím tie trapky používať tak, možno nejaké nečakané miesta, pod okná je veľmi dobré. Niekedy za tie palety, čo ja moc nepoužívam, ale sa niekedy tiež hodí, keď to není moc vidno. V týchto nových mapách to už je veľmi ťažko s týmto killerom niečo robiť, keď nie ste dobrý. Pretože ten killer už v týchto mapách nevie až tak dobre zakryť tie trapky, ale keď viete používať tie trapky, že viete ich tam nahnať, tak ten killer je silný, no. Preto je tento perk veľmi dobrý, lebo vám dá čas na začiatku hry. Tie 3 generátory, ktoré sú naďalej od vás, budú bloknuté na 120 sekúnd. Takže máte zatiaľ čas si poplesovať nejaké trapky. A tak, ale ešte každý killer má vlastne battle, kde zbierate vecičky. Tu máte 3 perky, ktoré ten killer má ako svoje. To volá, že shared perks. To sú jeho 3 perky, s ktorými on prišiel, tento killer. Keď sa dostane do určitého levelu, tak odomknete ten perk, ako by aj pre ostatných killerov. Tak, to by bolo k Trapperovi. Verím, že vám to niečo pomohlo. Ak to chcete hrávať, tí, čo to poznáte, tak viete, ako to funguje. A keď sa vám páčilo toto video, tak nezabudnite dať like, odber, niečo napísať, čo si myslíte o tomto killerovi. Ďakujem, že ste sledovali toto videjko a vidíme sa pri Wrightovi. See ya.